Páni, vítajte na dnešnej ďalšej tlačovej konferencii, tentokrát venovanej téme anketa dobrovoľní hasiči roka. Informovať vás bude minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, ministerka hospodárstva Denisa Saková, prezident hasičského a záchranného zboru Adrián Mivkovič a prezident dobrovoľnej požiarnej ochrany Jozef Smolínsky. Pán minister, nech sa páči. Ďakujem pekne, tak vítajte ešte raz. Teraz verím, že pri príjemnejšej téme na tejto dlhodobo ohlásenej tlačovej konferencii, ktorej hlavným účelom je vzdanie si a poďakovanie dôležitej časti spoločnosti, ktorú na Slovensku máme, dôležitej časti, ktorá tvorí pevnú súčasť systému našich požiarníkov a záchranárov, a to dobrovoľných hasičov. Situácia na Slovensku v rámci dobrovoľného hasičstva má už svoje historické zakotvenie a je to tradícia, ktorá je viac ako 100 rokov stará. Musím povedať, že tú náležitú pozornosť dobrovoľným hasičom dala Slovenská republika až pred niekoľkými rokmi a bolo to zásluhou ešte vtedajšieho ministra vnútra Roberta Kaliňaka, v čom pokračovala aj dnešná ministerka hospodárstva, tu stojaca vtedajšia aj štátna tajomníčka, následne ministerská vnútra pani Saková. Pretože za vlády sociálnej demokracie sa rozbehol projekt toho, aby sa dobrovoľné hasičstvo opäť postavilo na nohy, aby štát dal plnú súčinnosť týmto ľuďom, ktorí vo vlastnom čase robia niečo dobré pre slovenskú spoločnosť. Ja sa v rámci svojich výjazdov po Slovensku stretávam nielen s policajtami, nielen s našimi profesionálnymi hasičmi, ale častokrát zavítam aj medzi dobrovoľných hasičov a neprichádzam tam s prázdnymi rukami, ale aj tento víkend sa mi podarilo či už v Žilinskom kraji v obci Mojš odozdať štvorkoľku. Bol som v Trenčianskom kraji, kde sme otvorili dobrovoľnú hasičskú zbrojnicu. Rovnako sme odovzdali štvorkoľku aj v Banskej Štiavnici pre dobrovoľných hasičov. Dobrovoľní hasiči sú ľudia, ktorí, ako som povedal, vo svojom vlastnom čase robia niečo dobré pre túto spoločnosť. A nie je to iba nejaká zábavka, pretože keď sme tu mali obdobie rokov 2020 až 2023, kedy Slovensko zmietalo viacero kríz, tak to boli práve dobrovoľníci a dobrovoľní hasiči, ktorí sa pri tých krízach podierali svojou prácou, nasadením a odhodlaním. Boli to oni, ktorí počas pandémie, keď zlyhával štát, suplovali častokrát úlohy aj štátu a pomáhali profesionálnym hasičom v koordinovaní všetkých opatrení. Boli to oni, ktorí počas tej utečeneckej krízy pomáhali na ukrajinskej hranici a tam sa množstvo dobrovoľných hasičov na úkor svojho vlastného času zúčastňovalo toho, aby sme humanitárne pomohli ľuďom, ktorí utekali pred vojnou. A myslím si, že je najvyšší čas, aby sme o týchto ľuďoch, ktorých hlavnou úlohou je robiť niečo dobré pre Slovensko, postavili na akýsi piedestál. A ja som veľmi rád, že po komunikácii s českou stranou, tak ako to je zvykom už 17 rokov u našich západných susedov, bratov Čechov, môžeme dnes slávnostne oznámiť, že spúšťame aj na Slovensku anketu Dobrovoľný hasič roka. Je to anketa, ktorá v susedných Čechách má už svoju tradíciu a 17 rokov takto oceňujú dobrovoľných hasičov. Ja som veľmi rád, že môžeme byť na začiatku vzniku tradície, ktorá bude aj na Slovensku mať takéto dlhé trvanie a že sa nám podarí aj v rámci spoločnosti týchto ľudí, ktorí sú z môjho pohľadu ozajstní hrdinovia, na rozdiel od rôznych influencerov a podobných ľudí, dať na akýsi pomyselný piedestál a aj v rámci celej spoločnosti im podať ruku a oceniť tú prácu, ktorú robia. Pretože to nie je iba dobrovoľné hasičstvo a zásah pri rôznych akciách, kde zasahujú naši profesionálni hasiči, ale je to najmä aj práca s mládežou. A vychovávanie mladých ľudí, ktorí dostávajú nejaké základné návyky do svojho života, pomoc ostatným, a ďalšie veci, ktoré sú dnes nevyhnutné na to, aby aj tá mladá generácia robila dnes niečo iné, ako permanentne sedela za mobilom či počítačom a venovala sa sociálnym sieťam. Takže myslím si, že je na mieste, aby sme takúto anketu spustili. Dovolte mi sa iba prizastaviť pri tom, aby ste vedeli, že o čom sa tu bavíme, pretože dobrovoľný hasič je aj mladý chlapec, 14-ročný Tomáš
Miko, ktorého som mal tú možnosť počas leta oceniť. Je to chlapec, ktorý nečakal na zásah našich štátnych hasičov, profesionálov, ale sám začal hasiť požiar, ktorý bol v jeho okolí a pomohol tak eliminovaniu toho, aby došlo k nejakému ohrozeniu života alebo škody na majetkoch. Sú to ľudia, ktorí ozaj niečo robia pre túto spoločnosť a ja som preto rád, že môžeme túto anketu spustiť. Táto anketa bude prebiehať v rámci určitých kôl. V prvom kole pôjde o to, že v rámci regionálneho rozmiestnenia po Slovensku na západ, stred a východ bude porota, ktorá bude z jednotlivých krajov vyberať tých ľudí, ktorí by mali postúpiť v rámci dobrovoľných hasičov do ďalšieho kola a následne bude prebiehať celoslovenské hlasovanie o tom, ktorý z týchto dobrovoľných hasičov by mal získať ocenenie dobrovoľného hasiča roka. Som presvedčený o tom, že dobrovoľní hasiči sú aj akýmsi symbolom solidarity a spolupatričnosti. Aj za to všetko, čo robia, tak mi dovolte, aby som v závere svojho výstupu im takto verejne poďakoval za to všetko, čo som tu povedal. Že to boli oni, ktorí počas týchto 3 rokov pomáhali štátu v rámci svojej dobrovoľníckej aktivity pri pomoci pri všetkých tých krízach. Chcem sa im aj v mene Slovenska, aj v mene ministerstva vnútra poďakovať, ale zároveň aj ospravedlniť, že moji predchodcovia, ktorí tu 3 roky na tomto ministerstve boli, ich nebrali za svojich partnerov a naopak robili všetko preto, aby dobrovoľným hasičom hádzali polena pod nohy. Aj s môjim prístupom na ministerstvo vnútra sme sa opäť našli spoločnú cestu. Ja som rád, že dnes tá podpora zo strany ministerstva vnútra smerom dobrovoľných hasičov je taká, ako bola pred niekoľkými rokmi a ja verím, že bude ešte lepšia. A spustenie tejto ankety je iba takým symbolom toho, že si ich prácu vážime a že im ozaj ďakujeme za všetko to, čo robia nielen pre ľudí, ale aj pre našu mládež. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani ministerka. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja som vždy vravela, že hasičina nie je ani povolanie a vždy som to definovala, že hasič je vlastne životné poslanie. Pretože ak máte odhodlanie riskovať svoj vlastný život preto, aby ste zachraňovali životy a zdravie iných ľudí, tak s takýmto odhodlaním sa musíte narodiť. To sa nedá počas života vypestovať. Keď v roku 2008 vznikla myšlienka, že ideme doslova a do písmena postaviť dobrovoľné hasičstvo na Slovensku z popola na nohy, tak nikto k tomuto konceptu neveril. Dnes máme rok 2024 a na Slovensku máme armádu dobrovoľných hasičov v počte približne 80 000. Z toho 20 000 je pripravených k okamžitému zásahu. Veľmi sa teším, že v podpore dobrovoľného hasičstva a v rozvoji dobrovoľného hasičstva na Slovensku pokračuje aj pán súčasný minister vnútra a vybavuje dobrovoľné hasičské zbory potrebnou technikou a každoročne im aj prispieva finančnými čiastkami na to, aby si vedeli uhradiť svoje fixné náklady. Hasičský prezident určite potvrdí moju skúsenosť, že dnes každý profesionálny hasič za sebou, keď cíti tú armádu dobrovoľných hasičov na každom jednom výjazde, tak je to absolútne automatické, kde v minulosti to skôr bolo raritou. Dobrovoľní hasiči asistujú profesionálnym hasičom pri ťažkých zásahoch, pri ťažkých technických zásahoch, pri likvidácii požiarov, ale pomáhajú aj svojim spoluobčanom odstraňovať následky prívalových dažďov alebo snehových kalamít. A ako pán minister vnútra už spomenul, veľakrát toto robia na úkor svojho času, ktorý by mohli stráviť so svojimi rodinami, so svojimi blízkymi a hlavne to robia bez nároku na mzdu. Robia to nezištne. A za to im patrí jedno obrovské ďakujem. Ja sa veľmi teším, že v budúcnosti budeme spolupracovať s hasičským a záchranným zborom, pretože nové výzvy, ktoré nám prináša elektromobilita a rozvoj elektromobility nie len na Slovensku, ale aj v Európe a vo svete, prináša aj nové výzvy do hasičského a záchranného zboru. Alokovali sme čiastku z prostriedkov eurofondov aj pre hasičský a záchranný zbor, aby hasičský a záchranný zbor bol dostatočne materiálne vybavený na tieto nové výzvy, aby mal nové hasičské pracovné postupy. Veľmi pekne ďakujem a som potešená, že pán minister vnútra mal túto úžasnú myšlienku a otvoril prvý ročník ankety o najlepšieho dobrovoľného hasiča. Teším sa na všetky hrdinské hasičské príbehy, s ktorými sa v rámci tejto agendy a v rámci tejto ankety oboznámime.
Nech svätý Florián, prosím, opatruje všetkých hasičov na Slovensku, aby sa nám vrátili živí a zdraví domov. Ďakujem. Nech sa páči, pán Smolinský. Príjemný, pekný deň všetkým. Dovolte mi, aby som vám trošku približil vlastne anketu Dobrovoľní hasiči roka. Začnem asi tak, už tu bolo spomenuté, je nás na Slovensku 80 000 členov dobrovoľnej požiarnej ochrany, ktorí pôsobia zhruba 2300 dobrovoľných hasičských zboroch na mestách a obciach. Z týchto našich členov sú ďalší zaradení do tých zásahových jednotiek, ako bolo spomenuté, vyškolení už máme bezmála 40 000 členov, ale zaradených zhruba tých 20 pripravených na poskytnutie pomoci a v rámci Slovenska v celoplošnom rozmiestnení síl a prostriedkov pôsobí 1866 dobrovoľných hasičských zborov miest a obcí. Našou úlohou, ako to ľudia vnímajú, nie je len zúčastňovať sa na vykonávaní zásahov, či už pri požiaroch, alebo iných nežiaducich udalostiach, ako sú, veterné kalamity, povodne a možno snehové kalamity, ale naši členovia sa starajú aj o kultúrne dedičstvo, historickú techniku, ale čo je najdôležitejšie, vychovávame mládež. Mládež už od 4 rokov veku, ktorí pôsobia v našich krúžkoch, mladých hasičov, a musím povedať, že si takto budujeme tú našu ďalšiu generáciu, z ktorých sa stávajú členovia dobrovoľnej požiarnej ochrany a samozrejme z mnohých i profesionálni hasiči, pretože k tomu majú blízko. Ako sme spomenuli, anketa je rozbehnutá dnešným dňom a chceme našich dobrovoľných hasičov motivovať k tomu, aby sa zapájali aj do tých ďalších činností, ktoré tu prezentujeme, a aby mali nejakú možno snahu robiť niečo viac. Nie len teda o tých zásahoch, aj keď treba povedať, že samotná anketa je o tom, že ideme ho robiť preto, aby dobrovoľní hasiči boli predstavení viacej verejnosti, aby teda sa im dostalo viac verejného uznania, nie len zo strany ministerstva a možno ďalších ministerstiev, ako bolo povedané, ale aj zo strany obyvateľov, ktorí nás zatiaľ vnímajú ozaj len ako ľudí, ktorí chodia na zásahy. Preto teda aj vznikla anketa a vznikol tu spolok svätého Floriána, anketa Dobrovoľní hasiči roka Slovenska, ktorý vlastne zastrešuje celú túto činnosť. Pred pár rokmi, bolo to 14 rokov, že to v Českej republike už beží a vlastne podľa vzoru chceme toto rozbehnúť aj na Slovensku a veríme, že sa nám to podarí napodobiť aspoň tak, ako to ide u našich bratov hasičov v Českej republike. Tento rok vlastne štartujeme na Slovensku prvýkrát túto anketu. Máme tu aj ministerstva, ktoré prevzali záštitu nad týmto projektom. V prvom rade je to ministerstvo vnútra, ktoré je zastúpené pánom ministrom vnútra Matúšom Šutajom Eštokom. Ďalej tu máme ministerstvo financií, zastúpené ministrom Ladislavom Kamenickým, a takisto ministerstvo hospodárstva zastúpené pani ministerkou Denisou Sákovou. Takisto záštitu prevzal pán doktor Rudolf Jindrák, čo je veľvyslanec Českej republiky na Slovensku. My sa tešíme tejto podpore a verím, že do budúcna sa pridajú možno i ďalšie ministerstvá. Samotná anketa, kritéria ankety, bude to o tom, že sme rozdelili vlastne dve také kritériá a hlavným kritériom je profesionalita toho vykonaného zásahu. Čiže ide o to, ktorá zásahová jednotka, či to bude dobrovoľný hasičský zbor mesta alebo obce, vykoná zásah na veľmi kvalitnej úrovni. Dá sa povedať, že sa priblíži možno až profesionálnemu zásahu našich kolegov, profesionálnych hasičov. Druhým kritériom je vlastne preventívna činnosť, vykonávanie, ktorú naši členovia robia
po preškolení sú zaraďovaní do preventívnych skupín na mestách a obciach. A samozrejme nesmieme zabudnúť ani na prácu s mládežou. Takže to sú tie dve kritériá. Spomenuté bolo, že Slovensko je rozdelené vlastne na 3 časti: západ, stred, východ. No a hodnotiť sa bude v podstate od januára tohto roku až do 31. decembra všetky činnosti a máme fázy, že v prvej fáze bude prihlasovanie projektov, v druhej fáze je to kontrola pravdivosti údajov. Tu nastúpi odborná porota, ktorá bude skúmať všetky prihlásené projekty a samozrejme vyhlásenie výsledkov bude tretia fáza. Tak tými hlavnými cieľmi projektu, ako vidíte, jasné, že je to ocenenie práce a motivácia ostatných členov, takisto aj tá medializácia a zvýšenie záujmu verejnosti o tú záslužnú činnosť dobrovoľných hasičov, no propagácia a samozrejme aj tá finančná podpora, s ktorou budú na konci tí víťazi môcť rátať. Tu je zloženie odbornej poroty, aj to máme už pripravené, takže to len priebežne. No a vlastne vidíte, dnešným dňom začína vyhlásenie ankety a vlastne spustíme prihlasovanie tých kritérií, tých zásahov a tých ďalších projektov, ktorými sa dobrovoľní hasiči budú môcť do ankety prihlásiť. Je tu tak rozpísané, kedy čo. Myslím, že zaujímavosťou bude to januárové ukončenie prihlasovania v roku 2025 a potom kontrola a vlastne zásadné komisia vo februári a 3. alebo 6. februára do 31. marca začne prebiehať verejné hlasovanie. Čiže bude verejnosť hlasovať za vybrané tie projekty, ktorými sa dobrovoľné hasičské zbory prihlásia. No a krásne finále by malo byť 7. mája, kde bude slávnostné odovzdávanie ocenení, gala večer, bude vlastne priamy prenos a malo by to prebiehať zo zimnej jazdiarne Bratislavského hradu. Vidíme ho tam. No a vlastne to by bolo tak v rýchlosti o tom, ako tá anketa by mala prebiehať, o čom to bude. Ja by som z tohto miesta chcel využiť ešte priestor a samozrejme poďakovať sa ministerstvu vnútra, aj bývalej ministerke vnútra, na ktorých dobrovoľní hasiči majú veľmi pekné spomienky, pretože áno, bolo tu spomenuté, technika sa rozdeľovala, rekonštrukcie zbrojníc prebiehali a toto neboli malé čiastky, ktoré štát alebo ministerstvo muselo nájsť, aby aj takéto veci sa dali uskutočňovať. My sme vďační za to, že znova môžeme nadviazať na tradíciu, ktorá tu už pred pár rokmi bola a že môžeme tu pomáhať našim spoluobčanom. Sme pripravení pomáhať im v núdzi, mestám, obciám a samozrejme našej vlasti. A robíme to tak, ako bolo spomenuté, na úkor svojho voľného času, na úkor svojich rodín a robíme to len preto, aby sme sa našej vlasti na našom Slovensku cítili všetci bezpečnejšie. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán prezident. Ďakujem za slovo. Dobrý deň prajem všetkým. Pán minister, pani ministerka, pán prezident. Za Hasičský záchranný zbor musím konštatovať, že dobrovoľná požiarna ochrana v tomto čase je naozaj neoddeliteľnou súčasťou poskytovania pomoci v rámci integrovaného záchranného systému. Hasičský záchranný zbor prostredníctvom ministerstva vnútra plne podporuje dobrovoľné hasičské zbory obcí, dobrovoľnú požiarnú ochranu, či už je to materiálno-technicky. Sme naozaj veľmi radi, že nám v týchto ťažkých časoch vychovávajú nových profesionálov, ktorí po dovršení veku a splnení podmienok častokrát zavítajú, alebo respektíve sú príslušníkmi Hasičského záchranného zboru. Dúfam, že v tomto trende budú pokračovať naďalej všetci zúčastnení a my samozrejme k tejto ankete poskytneme plnú súčinnosť, či už aktívnu alebo pasívnu a budeme sa tešiť na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, nech sa páči priestor na vaše otázky k téme. Ak nie sú, tak vám ďakujeme za účasť a prajeme pekný deň. Ďakujem pekne, dovidenia.
si ešte trošku prerobiť.